Ja väčšinou malujem nie možno práve pekné veci, ale všetko to zlé, čo je vnútri vo mne, tak dávam von. A tým pádom potom som v živote relatívne spokojný človek. Som si hľadala znovu samu seba, že kto som po tých 5 rokoch, keď už som zrazu mama. Ženy to majú trošku ťažšie aj pri nástupe do práce. Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli Artunio Talks, kde sa nachádzame v Žiline, konkrétne v synagóge. A je tu so mnou Martina Malovaníková, výtvarnička, umelkyňa a povie nám viac o našej výstave. Takže nachádzame sa teda v synagóge, je tu filmový festival a ja by som chcel vedieť viac o tom, o čom je tvoja výstava. Nachádzame sa teda v synagóge a práve tu je teraz moja výstava, ktorá sa volá Nevedomie. Táto výstava je sprievodným programom podujatia Fest Anča. Ide o medzinárodný filmový festival, na ktorom sa stretávajú ľudia z celého sveta. Tento festival má veľké srdce a kedysi, dávno, asi 7 rokov dozadu, som tu bola aj ja súťažiť s mojim magisterským filmom, takže tento festival je pre mňa taká veľká srdcovka a som veľmi šťastná, že tu teraz môžem vystavovať. Ja som si teda všimol na tvojej tvorbe, keďže už dlhšie pozorujem, hej, aj teda tvoj kreatívny proces, jednoducho, že tvoje malby sú určitým spôsobom špecifické práve tými zobrazeniami tých jednotlivých, či už ľudských tiel, alebo jednoducho tej prírody, toho prepojenia, tých rôznych možno, že symbolov rodiny, toho ženského života a tak ďalej. Čím sa inšpiruješ, alebo o čom je to nevedomie, aký bol ten kreatívny proces za nevedomím? Na tejto výstave som začala pracovať vlastne, keď sa mi narodil syn a to materstvo, ten zlom z tej ako keby pracovnej sféry do toho, že človek zrazu zostane úplne sám zavretý s plačúcim bábetkom doma, tak to bolo veľmi náročné a potrebovala som nejaký spôsob terapie vnútornej, ako aby som sa nezbláznila počas toho materstva. No a keď som mala nejaký voľný čas, tak som začala malovať. A malovala som aj po nociach, hoci kedy cez deň. No, o rok na to, keď mal môj syn 1 rok, začal COVID. Takže ešte väčší strach o svojich blízkych. Smrť vlastne bola všade okolo. Moja mamina pracovala v prvej línii, takže sa ma to celé ako keby dotýkalo. Striko mi zomrel na COVID a aby som to nejako vedela spracovať a aby som sa z toho nezbláznila, tak som malovala. A tie podmienky boli sťažené, nedalo sa nikam cestovať, čiže som mohla pracovať len doma. Tým pádom som začala robiť veci iba na papier, tempera, akvarel. Vôbec som nerozmýšľala ani nad nejakým veľkým formátom. No a čiže ja som to potrebovala robiť sama pre seba, aby som sa doma na chvíľu proste nezbláznila. No a potom zase postupne o rok začala vojna na Ukrajine, čiže zase pre mňa veľmi náročná situácia, lebo ja som taký silno empatický človek a mala som jednoducho doma malé dieťa a veľmi som sa vlastne stotožňovala s tými ostatnými ženami, ktoré to mali ťažké. No a tak som znovu zase potrebovala malovať. A potom sa začala meniť aj ako keby, že trochu politická situácia na Slovensku. Umenie to začína mať oveľa komplikovanejšie, ako to bolo predtým. Takže zase všetka tá frustrácia išla do obrazov. Čiže pre mňa je tá výstava nevedomie ako keby taký terapia, aby som sa vlastne nezbláznila. Ja väčšinou malujem nie možno práve pekné veci, ale všetko to zlé, čo je vnútri vo mne, tak dávam von. A tým pádom potom som v živote relatívne spokojný človek a nevybijam si na niekom zlosť a svoje vlastné frustrácie. Rozumiem. No. A teda to je vlastne, čiže vychádza to, ten kreatívny proces je vlastne ako keby tie emócie, ktoré možno, že nasaješ z toho okolia? No pre mňa je to nevyhnutnosť. Ja to nemám tak, že idem malovať, aby som si urobila výstavu. Ja idem malovať preto, lebo to potrebujem. Lebo večer si jednoducho nesadnem pred telku, ale zoberiem si papier a keď ma niečo rýchlo napadne, tak to rýchlo dám dokopy a potrebujem malovať. To je, ako keby ja to mám nevyhnutnosť. To nie je také, že idem si robiť výstavu. Chápem. A teda, ako si ty, respektíve, OK, tá tvorba vzniká teda tým vnímaním, tým nasávaním tých emócií a potom jednoducho sa prejavia v tých obrazoch, ale ako si ty začínala vlastne s výtvarným umením? Ja som mala veľmi dobrú učiteľku na základnej škole, volala sa Emília Jakubisová a to je moja múza, lebo ona
tvorila úplne s ľahkosťou, nemala takmer žiadne pravidlá na hodine. Čo si chcel, aký materiál si si mohol zobrať, povzbudzovala ťa v tom, aby si bol odvážny, aby si jednoducho len tvoril a čokoľvek, nezáležalo, či to je malba, alebo či sa budeš hrať s hlinou, alebo či budeš capať farby o zem, alebo budeš robiť umenie aj vonku, že jej to bolo na tom úplne jedno. No ona ma vlastne zavolala tým, že ja som bola taká aktívna a že som sa v tom jednoducho našla, tak ona ma zavolala na také výtvarné sympózium a vtedy sa to vlastne začalo. Že tam som robila prvý veľkoformátový obraz a potom už to išlo, už som mala prvú výstavu takú svoju aj s kurátorom a to som mala 17 rokov. A podarilo sa mi v ten rok vlastne vyhrať aj celoslovenskú amatérskú súťaž a to bol taký začiatok, že aha, tak asi idem do toho. A potom som už začala hľadať aj umelecké školy, na ktoré by som mohla ísť. Sice som bola na gymnáziu, ale veľmi svedomito som sa pripravovala na vysokú školu, aby som sa tam vôbec dostala, tak 2 roky popri tom som si našla rôzne doučovania, súkromné hodiny u slovenských výtvarníkov, kde som chodila na kurzy, aby som dohnala to všetko. A podarilo sa mi dostať na VŠMU, na filmovú a televíznu fakultu, do ateliéru animovanej tvorby. Tam sme sa potom už aj stretli na škole. Áno. A už to išlo. A tam som strávila vlastne 5 rokov, krásnych rokov, skoro non-stop zabretá v škole. Ale stalo to za to, bolo to super, rada na to spomínam. Čiže ty si vlastne začala tvoriť ako keby obrazy, respektíve nejakú takúto tvorbu. Potom si prešla na animovanú tvorbu, čiže ako keby do nejakého digitálnejšieho jednoducho sveta. No ja, akože mňa zobrali aj na grafiku do Bystrice, ale ja som si povedala, že keď sa naučím robiť trochu digitálne veci, tak budem mať niečo plus, že malovať môžem aj tak. Ale keď pôjdem iba na tú grafiku, že ten digitál bude pre mňa už tak ďaleký a stratený, že to potom už nedotiahnem. A akože bola to veľká výzva, lebo nebola to úplne moja komfortná zóna, tá animácia. Dlho som si, kým som sa vlastne do toho dostala, dlho mi to trvalo. Ale teraz spätne je to obrovská nevyhnutnosť. Som rada, že to mám za sebou, lebo už teraz ma to predbieha, všetko to digitálne. Teraz by som zase vlastne po tých 5 rokoch na materskej s tými dvomi deťmi potrebovala ísť znovu na nejakú stáž na mesiac, aby som sa znovu opäť do toho dostala, lebo neskutočne rýchlo to ide dopredu. Čiže viem, že teda ty si ešte na animovanej tvorbe robila, myslím, že to bol film teda, ale neviem, či to bola nejaká koncoročná práca, alebo... No ja som urobila vlastne na škole 3 filmy, bakalársky, s nimi som sa dostala aj tiež na rôzne festivály po celom svete, to som skončila, že v Južnej Koreji, v Soule sme boli, to bolo parada. Že, no a potom som urobila ešte v 4. ročníku iba taký filmík Pomilmo, okupácia a ten tiež bol fajn. A potom môj magisterský film bol Chili a ten pobehal festivály po svete a získala som zaň tvorivú prémiu Igric slovenskej súťaži a plus bol vybraný do WAF Talents Vyšegradského fóra, takže on sa premietal na veľmi, veľmi veľa festivaloch. Wow, čiže... Čiže dá sa povedať, že to, tá vysoká škola jednoducho bola pre teba pozitívna zmena, hej, že si vlastne prešla na ten digitálny jednoducho smer a teda máš za sebou aj dosť veľa, dá sa povedať, úspechov v rámci tejto tvorby. No a čo sa stalo vlastne po výške? Ako ďalej pokračoval tvoj umelecký, tvoja umelecká tráha? Odišla som na Oravu s mojim vtedy priateľom, teraz už mám manžela, no a založili sme si rodinu, takže prišla taká 5-ročná pauza. Trochu to bolo takých 5 náročných rokov, ale zase ja niekedy neviem úplne tvoriť, keď som šťastná. Takže zo mňa vychádzajú silnejšie veci, keď sa okolo mňa deje vlastne niečo negatívne a potrebujem to dostať von. Že paradoxne je to pre mňa také inšpiratívne. Chápem. No a počas tohto obdobia, respektíve vznikali aj tie obrazy, respektíve, neviem či všetky. No oni išli postupne. Vlastne najprv som doma našla, môj detko zomrel počas covidu, tak som zdedila po ňom taký starý, hrozný, gičový obraz, ale mal krásny, starý, gičový rám, taký zlatý. A si hovorím, že to keby som vlastne nejako použila, prerobila, tak som pretrela ten rám na čierno a urobila som do neho obraz. A také granatové jablka, lebo to je taký môj motív v celej mojej tvorbe, taký ženský, materský a bol aj v tom filme Chili a dúfam, že bude aj raz v ďalšom filme, ktorý dúfam sa mi podarí natočiť. No a tak nejako som urobila ten obraz a na druhý deň som zase si zobrala papiere a zase som šla niečo robiť a už to išlo prirodzene. Ale nerobila som to s tým vedomím, že si urobím výstavu, išlo to veľmi prirodzene, že som iba potrebovala malovať.
To je asi taký najlepší dôvod, jednoducho, respektíve tá voľná tvorba, ak to správne teda som pomenoval, jednoducho, a veľa umelcom aj chýba, lebo tvoria zákazky, alebo tvoria proste presne na výstavy a tak ďalej a potom nemajú čas na tú svoju voľnú tvorbu a cítia sa možno, že vycúcaný jednoducho. Ale ja som si to napríklad mohla dovoliť, lebo som bola s deťmi doma na materskej, paradoxne, že som mala takú slobodu, nebola som nejako finančne... Viazaná na to, že potrebuješ tvoriť. No niečo, že musím robiť niečo iné, že neživilo ma to. Mohla som si to dovoliť. No a vlastne teda vysoká škola, tam boli tie úspechy s filmami, teda s tou animovanou tvorbou a teda potom tieto obrazy, hej, ktoré jednoducho počas aj tej obdobia pandémie, jednoducho rodičovstva a tak ďalej. No a zmenila sa ešte možno jedna vec za tých 5 rokov alebo tak, a to je ako keby a už vlastne to bolo aj predtým, ale taký veľmi výrazný predel medzi tou digitálnou dobou a tou offline dobou. Ako to vnímaš ty ako umelkyňa, že ako vnímaš ty tento veľký rozdiel? Dotklo sa to teba? Neviem, ešte podľa mňa, keď sa vrátim do práce, do takého pracovného sveta, tak vtedy to pocítim, že to je úplné šialenstvo. Ale neviem, no. Akože tá animácia vždy bola digitálna, tak tam trochu cítim aspoň nejaké útočisko, že keby ja nemôžem malovať obrazy, tak aspoň budem animovať a to bude vlastne, pôjde to stále s tým digitálom, ale hlavne mladšia generácia odo mňa sa ocitá v úplne inom svete, digitálnom niekde. No a ja to mám tak, že ja potrebujem držať niekedy ten materiál a tie veci a dotýkať sa ich a vypnúť si všetko ostatné a vtedy vlastne malujem, no. Chápem. A možno, že ešte taká otázka, respektíve kopec ľudí, ktorí možno, že teraz sú na tom mieste ako ty, niekde na strednej škole, rozhodujú sa kam na školu a tak ďalej. Práve sa možno, že stretávajú s veľa obsahom na sociálnych sieťach, veľa ich to inšpiruje, hej, jednoducho rozmýšľajú, ako proste si budovať svoje publikum, ako jednoducho mať tie lajky a tak ďalej. Ako to možno, že ty vnímáš ty, tento, ako keby, alebo čo by si odporúčila tým mladým nadšencom, ako keby, kde majú čerpať z toho offline sveta námety? No, ja to mám tak, že ja hľadám všetko v sebe. Ja ani nemusím rozmýšľať, že nad tým, že kde mám hľadať tú inšpiráciu, alebo čo idem malovať. Ja ako dieťa ja som mala strašne silné sny, neskutočne silné sny. Že ja som sa vlastne tešila na to, keď si poviem večer lahnúť a zase sa mi to bude snívať. Čiže ja mám ako keby, že veľmi bohatý svoj vnútorný život, s ktorým si vystačím. A všetko to vlastne dávam do toho, že ja nemusím sa moc nad tým zamýšľať, že kde dneska nájdem inšpiráciu a čo budem malovať. Moja tvorba je ako keby že veľmi, veľmi osobná a vychádza zo mňa. Mm-hmm. A ako, je to aj taká otázka, že ja sa nebojím toho, že dávam všetko zo seba von, že je to možno aj také intimné, lebo príde mi to také prirodzené, že to robím, ale všade okolo seba človek dokáže nájsť milión tém, len sa treba pozerať a možno aj vyjsť práve z tej digitálnej bubliny, ktorá je taká načančaná. Nie je to úplne reálny svet. Aj ľudia to, čo zobrazujú, vždy sa väčšinou snažia zobraziť tie pekné veci, tie, čo sa im podarili. A nie práve ako keby tú silnú drinu, ktorá je za tým. Ale tá inšpirácia je všade okolo seba. Vo všetkých vzťahoch naokolo, v prírode, po všetkom. Napríklad ja neviem pestovať rastliny. Mi všetko zomrie, okrem aloe vera, mi všetko zomrie, každá jedna kvetina, tak ja si ich kreslím. A to mám aj preto, lebo mne babka raz povedala, keď som mala 12 rokov, že kedy už mi nakreslíš konečne tie červené máky do obývačky a tak. No a tak nakoniec paradoxne som zase začala malovať kvetiny, ale v úplne inej rovine, ako sa babke páčia. Čiže ona príde a vidí také... Chápem. No a potom, hej, akože teraz môžeš mať tie červené kvety alebo rôzne kvety, ktoré akože chceš ja akože svoje. Ja ich zakreslím, ale úplne v inom význame, ako babka chcela. Chápem. No a čo sa týka tvojich nejakých budúcich plánov, respektíve v tvojej tvorbe, spomínala si mi niečo možno o nejakom filme, spomínala si mi teda, že chceš venovať ďalej ako keby malovaniu nejakých obdobných obrazov, teda s tým tvojim rukopisom. Aké máš plány do budúcnosti? Neviem, no veľmi rada by som urobila animovaný film, ktorý by práve vychádzal z tejto výstavy, že to bola silná inšpirácia. Cesta znova ako keby sama k sebe. Som si hľadala znovu samu seba, že kto som po tých 5 rokoch, keď už som zrazu mama,
a ženy to majú trošku ťažšie aj pri nástupe do práce, celá tá téma, no nie je to úplne také jednoduché. A že kto teraz som a či si môžem dovoliť vlastne toľko času venovať tej tvorbe. Ale zistila som, že tie deti idú s tým, oni vlastne malujú so mnou. No a chcela by som robiť film vlastne o materstve, že pokračovať v tej téme, že zase si možno oddychnúť od tých veci, ktorých sa môžem dotýkať, od tých obrazov ručne malovaných a prejsť znovu do toho digitálneho. A potom možno, keď raz, ak sa mi podarí dokončiť ten film, tak sa zase vrátiť naspäť, lebo je to taký nekonečný cyklus. Čiže plánuješ ešte, máš už nejaký námet alebo na ten film? No, námet teda mám hotový a uvidíme, že či nám... Či nám poprechádzajú všetky veci, aby sme mohli sa tomu... Financovanie animovaných filmov je veľmi náročné a je to vlastne, no, je to veľmi tvrdá drina a trpezlivosť. Tam na jednu sekundu musíte urobiť 12 obrázkov nejakým spôsobom. A to je extrémne náročné. No, čiže je veľmi dlho, že človek niekoľko rokov pracuje na filmovom zážitku pre diváka, ktorý si pozrie za niekoľko minút. Taký autorský nezávislý film. Že je to veľmi veľa... Veľmi veľa práce, jednoducho ten proces je dlhý. Ale zase potom človek môže cestovať po celom svete a tam vidí všetky tie kultúry. No a to je na tomto nádherné. Aj to umenie v iných krajinách, ako sa to dá robiť aj inde, aké to je pekné. A stretáva sa tá umelecká komunita, sa rozširuje a stretáva človek tých inšpiratívnych ľudí všade. Čo je také pekné. A čo sa týka, ešte samozrejme, že vrátim späť k tým filmom, ktoré boli v zahraničí, tak o čom konkrétne bol ten film Chili? To bolo o agresivite v partnerskom zväzku a násilí. Takom, ako sa zamotávame vlastne v vzťahoch. Ako sa muž so ženou, respektíve ako sa pár medzi sebou dostáva do nejakých konfliktov a vzniká z toho nejaký... Ale tak to si treba pozrieť. Tak si ho potom môžeme pozrieť, respektíve, neviem, dá sa pozrieť niekde na YouTube, alebo... No, mal by sa... Tak, my teda tento film dáme dole link, pre teda, môžete si ho teda pozrieť. Ja ďakujem Martine Malovaníkovej za čas a že si našla teda čas a priestor na tento rozhovor a už teraz sa teším na ďalšiu epizódu Arduino Talks, kde sa spolu vidíme. Čaute! Čaute.